som vždy prvý. Mne napadlo hneď v tým, že no, tak v tej intimnej oblasti. Prvý. No, to je dosť dobrý for. Teraz, z akého je to materiálu? Ja ti poradím hneď. Je to z kovu. No a ne. Bol to celkom dlhotrvajúci potlesk. To mohlo znamenať, že náš tajný host nie je sám. Vždycky si myslíme, že nie je sám a je sám. Hej? No jasne. No tak je sám náš tajný host? Nie. Výborné. Nie. Tak výborné. Je to hudobná skupina? Je. Mal som tu čest s nimi niekedy spolupracovať? Dávame nie, Marian. Tak to bude nejaká dobrá kapela. Mňa šokuje, že nespolupracovali s Marianom. Asi som nemal čas. Nebolo treba. Nebolo treba? Vystačí asi aj bez Mariana, hej. Ja neviem, čo to je. To ani ja. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.